Nazdar, nazdar, nazdar. Je tu Rehode a ideme pokračovať v sérii Far Cry 3. OK, mám v ústach cukrík, možno to bude počuť. A pustíme sa do hrania. No, už to bude. Posuniem si mikrofón. Dobre. No, že ma dobre počujete. Ešte vždy. Pokračovať v dieli. No, hre. Mňam, fajn je ten cukrík. Dúfam, že vám to nevadí. OK. Sme tu, kde sme minulý skončili. A sú tu lagy opäť. Počkať. Ideme obsadiť tuto. A zalietame si, odvezieme sa Rogalu. A kde je? What the hell? No tu. Čo vidím? OK. OK. Pustíme sa do toho. Musíme sa otočiť. Pekné oblaky. Pekná žila. Keď dole, hore. OK, ešte tu je ten kopčeky. Čiže nám sa to asi nepodarí, budeme musieť vystúpiť a bude na chvíľu strich zatiaľ. Jo. OK, sme späť. A sme nad nejakou dedinou. OK. A už si nás všimli. Ako kebyže nie. Tak sme fraheri. No poďte. OK, granata. Boom. Oh yeah. Druhý granáta. No tak to som troška netrafil. Zdechni. OK. Prebito. OK. Oh yeah. Strelajú po nás. Ja tu už nie som, OK. Au. Preč, vťahneme sa. Vyberieme si guľku. OK. Tak to sú lagy. Au. Zase si vyberieme guličku. To musí bolieť.
O, voda. Či? Nie. O! Tak toto bol lak. Pekný. Zase ďalšia gulička. Ja sa s tebou hrať nejdem. Kde si? Ty debil. Tak. Už nám dávajú. O. OK, prebíjaj tú zbraň. O, to sú lagy. Jeden náboj nám ostane. Nie, trafil som to. O. Ty brďo, Teraz to troška viacej laguje a je niekto pri mne. Už ide ku autu. Ale ja už idem preč. Čaute. Ja tu už nie som. Čau. S Bohom. Ja tu nie som. Berieme si aspoň guličku. Nie. Ne. Do prčic. Ďalšia gulička. Ty koksota, teraz nám dávajú. Ouch. Odbočili sme, toto je hlavné. Wow. Teraz kde? Už nejdu za nami. No tak toto vyriešime ako prejdeme potom. Prešli sme to. Páni. Mám, že trafím sa do toho. Ideme samozrejme zle. Skúsim ešte tu. No, tak to sa nedá. Otočíme sa. Nájdeme. OK, laguje to strašne. OK, pri týchto lagoch sa s vami rozlúči Rode. A ak sa video páčilo, nezabudnite dať like. Nezabudnite dať like. Ak sa video nepáčilo, skryte sa. A lúči sa s vami Rode. A vidíme sa v ďalšom diele Far Cry 3. A čau.